Takže čaute, čaute, ja som Jakub Šalgo a tentokrát vás vítam s novou hrou Ratchet & Clank. Práve som tu s Ratchetom a má horiaci oblek. A ja som si pre vás pripravil takú bitku s Nefariusom. Poďme do Deplanety Zeru, hej. Poďme na to. Deplanetizer, poďme, čakám. Áno, prilet sem reží, prosím ťa. Škoda, že nemôžem ísť za to žlté, zľadu tam sa dá ísť. Škoda, že ho nemôžem kerovať a potom tam to ne. Dobre, ja to nechcem prechádzať celý deplanetizer, takže ja sa tam rovno teleportnem. Bum, teleport. Zničíme tú robotov s Rinovkou. S Rino, extrém. Je to... Mám to nastavené na, že sa mi nemôžu vybiť zbrane. Poďme na to. Teraz vlastne som sa portol za finálnym bossom. Čo je Nefarius. Tak poď. A poď. Toto je vlastne tá finálna bitka. A Nefarius je vlastne v tom veľkom robotovi, čo dáva teraz tie fialové paprsky. Vlastne, ak ste videli, ak viete, tak existuje aj film Ratchet & Clank a toto, a tu sú aj ukážky z toho filmu, aj podľa toho je to vlastne spravené, lenže aj tie ukážky trošku z toho filmu, tu aj trošku ich menia. Napríklad, že Nefarius v tom filme nemal tohoto robota. A vlastne takto to menia. Teraz vlastne som dal celé toto. A teraz už vlastne budem mať aj tie životy a ja idem proti nemu. Aj toto vlastne, táto ukážka vlastne nebola. Keď chcete to tak preskočím, bude to jednoduchšie. Ak, poďme rovno. Tak poď. A poď. Aha, nechci ide nabúť životy. Oh yeah! Tak to bolo, no? Nechválne. Hej, ty na mne si! Na mne je. A vlastne som si dala nesmrteľnosť. Ešte ide nabiť životy. Aha, tam je. Už má 18. Poďte, roboti. Idete k zemi. Ja si vlastne ani nemusím nabiť životy. Rino extrém je extrém. My sme teraz vlastne porazili toho Nefariusa, aby bolo jasné. Toto je vlastne teraz na tomto najlepšie, že idú tie titulky a už som vlastne prešiel celú hru. A teraz ja si to môžem takto pekne zrýchliť a keď tam bude, že už kružkom to môžem preskočiť, tak ja si to vlastne preskočím, nechcem vidieť tie titulky. A takto to vlastne ide. Continue. Select. Deplanetizer. Dobre, Nefarius je dole. Tak fajn. Ja si tu teraz ako vždycky prehodím užívateľa. A čaute, čaute, ja sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a čaute.